Tak, ja sa volám Aňo Sáďa a toto je môj dobrý kamarát Lukáš Richter. Aďo má kanály Coins. a ja tiež už budem natáčať. On natáčal aj Minecraft, moje Raz. prvé video to bolo. A ty tiež, Klaško, moje prvé video. No to hej. No sme takí začiatočníci. A dneska si urobíme predstavenie, No už sa vlastne predstavujeme aj. no, a ukážku urobíme ako... Ešte jeden let's player nám tu chýba, ktorý bude. ktorý sa volá Marek, a ten je trocha mladší od nás a ten bude asi tiež natáčať od Clash of Clans. Aha. No, takže Aďo má 12 rokov, ja tiež a hrávame Clashko, ja ešte Minecraft, čo ty ešte hrávaš? No, Clashko budem natáčať napríklad aj z Five Nights at Freddy's 2, potom môžem natáčať aj z Vektora, proste z mobilných hier. A ja z tabletový. No to je to isté No vlastne. veď, hej. Androidové hry. No, všetko. Takže, To je asi od nás všetko. No. Tak na ďalšom videjku sa uvidíme. ak sa vám toto video páčilo, dajte like. Aj odber. Hej, ak sa vám stačne. Ak nie, no tak dajte hore v pravom hornom rohu taký červený krížik na počítači. Alebo taký domček, keď máte tam na mobil. A na budúce vám ukážeme, ako budeme jesť keksíky. Čo tu trepeš? Nevieme. Dobre, takže čaute.